Ako klapka, čo? Máme tu, vážení priatelia, ďalšiu otázku a to je, že ako v podstate regulovať si to svoje kúrenie. Pýtate sa často na to, že či ideme celý dom riadiť naraz, alebo ideme si to riadiť podľa poschodí, alebo ideme si to riadiť tzv. Zónovou reguláciou. To znamená, že každú miestnosť si riadíte teplotne individuálne tak, ako potrebujete. No, je to téma. Samozrejme, novostavby dnes už sú na tej zónovke, to znamená každá izba samostatne, šetrí to peniaze, je to komfortné. Tie prerábky a retrofity 15, 20, 30 ročných objektov, stavieb a podobne, tam sa bavíme naozaj o tom, aby sme aspoň sa snažili vyregulovať to jednotlivé poschodie. Ako náhle vy napojíte zdroj, či to už je tepelné čerpadlo alebo akýkoľvek iný zdroj si zakúpite na kompletne celý objekt, tak na základe jedného regulátora, jedného vstupu to skrátka nevyregulujete. Takže určite doporučujeme minimálne regulovať podľa poschodia.